Dajme to do inzercie o 1 000 000 vyššie a uvidíme. Zlacnieť môžeme vždycky. Kežby. Ono to síce znie logicky, ale môže to byť úplne zbytočná chyba, ktorá sa ti v konečnom sledku nemusí oplatiť a veľmi často ani neoplatí. Po veľkom počte prípadov som sa stretol s tým, že to bolo iba ego majiteľa a vidinou nejakej čiastky. Ďalším dôvodom, prečo si to ľudia myslia, je to, že všade na sociálnych sieťach na vás vyskakuje: nepredávajte pod cenou, alebo 90% ľudí predalo pod cenou. Vážne? Kde beriete tieto štatistiky? Túto tému som diskutoval v kancelárii s jedným veľmi skúseným kolegom a jeho odporúčanie: Hele Jozefe, najlepšie je proste tú cenu trafiť hneď od začiatku. povedal mi to preto, lebo nedávno mal skúsenosť s tým, kedy predávali dve nemovitosti a hlavným cieľom to bolo predať rýchlo. Takže začínali na spodnej hranici odhadu. Výsledok? Predalo sa to za viac než bol odhad. Pamätaj na to, prvé dni a týždne sú kľúčové, postupne zlacňovanie vyzerá zúfalo a po 2 až 3 mesiacoch to možno nepredáš ani za tú tvoju reálnu cenu. Ale necháp ma teraz zle. Jasné, kľudne začni na tej hornej hranici odhadu, ale stále sa drž v nejakom rozumnom rozmedzi. Vidia vám odhad 8 až 9 mega? Jasné, ale nezačínajte na 13. Takže mýtus, že je lepšie začať vyššie a postupne zlacňovať, nie je pravdivý. Posluchnite svojho maklera, nastavte cenu správne a využite to, že prvé dni a týždne sú proste na ten predaj najlepšie. Majte silný dopyt, majte silnú vyjednávaciu pozíciu a využite to.